Krásny deň prajem všetkým. Som spotený, zničený, lebo dnes celý deň sadíme, šinťakujeme, rotovatorujeme. Akurát mi suseda dala starú odrodu cukrovej kukurice, tak musím tu odbureniť také nové miesto na to. Zasadím, uvidíme, potešíme deti. Toto sme my Slovania. Vieme aj na poli pracovať, aj bojovať, aj všetko. Sme čestní a úprimní. Dlhšie som sa neozval. Teraz som zdal prestávku, tak si jednu zapalím. Prihovorím sa k vám a pôjdem ďalej pracovať. Tu ma čaká mašinka. Od rána sadíme. Dlhšie som sa k vám neprihovoril, lebo som si potreboval aj upratať nejaké veci v hlave. Ono, všetko sa totiž vyvíja. A veci sa menia, ľudia sa menia. A my, tí svetlí, tí vidomí a vedomí, a sa síce nemeníme, ale prispôsobujeme sa. Meníme akurát tak priority. Takže nechal som si uležať nejaké veci v hlave a všetci sa ma stále pýtate, prečo som odišiel z Národnej koalície. Ja som sa k tomu naozaj nechcel som sa k tomu vyjadrovať, ale na poslednom krajskom sneme v Banskej Bystrici sa to pýtali aj Ruda Huliaka a vyjadroval sa o mne tak nepekne, aj keď teda sme sa ani nepohádali, ani nerozišli v zlom, ani nejako, proste som povedal, že končím, lebo je toho viac a k tomu sa tiež nebudem vyjadrovať, lebo nechcem šíriť negatívnu energiu. Tej tu je dosť a bude ešte viac, máme pred voľbami, takže tu bude každý na každého kýdať a to k ničomu nevedie. Pochopil som ale jednu vec, že to, čo som si myslel, že by to išlo politikou a že naozaj tu existuje nejaký človek, o ktorého sa môžeme my opreť, tak to tak není. Musíme sa opreť o seba a o svoju rodinu. To je prvoradé. Poznám aj veľa z vás, ktorí akože ste na toto stavili všetko a verili ste tomu. Ja som stratég a predvídam, takže ten, kto ma sleduje alebo ma pozná, tak vie, že ja som mal zásoby urobené už rok dozadu. Aj čo sa týka svetla, tepla, všetkého, proste o toto bolo postarané, o moju rodinu, takže keď sa všetci postaráme o tých svojich, o svoju rodinu, o svojich blízkych, tak potom môžeme spomáhať ďalším ľuďom. Hovorím, neviem prečo, akože Rudo Huliak sa rozhodol o mne rozprávať škaredo, keďže sme sa ani nepohádali, ani nič. A keby sme si tu išli akože vykladať karty, kto pre koho čo urobil, alebo podobne, tak by to bol ťah na jednu bránku. Či už sa to týka financií, kilometrov, času. Obetoval som tomu 3 čtvrte roka a naplno. Takže to len ukazuje to, že som tomu veril naozaj. Ale na tom, čo nasledovalo a čo bude nasledovať, na to nechcem participovať vôbec. Ja to beriem tak, že človek má iba jednu česť. Ako náhle ju stratí, je to proces nezvratný. Čiže nedá sa, že dnes som nečestný a zajtra som čestný. To sa nedá proste, to je proces nezvratný. Viac sa k tomu vyjadrovať nebudem, ani žiadne dôvody, ani nič. Je mi ľúto, že ako líder to poňal takto miesto toho, aby sa cez to preniesol, ja neviem, odpoveď, že tak bolo to jeho rozhodnutie a my to rešpektujeme, čo by akože bola odpoveď hodná lídra. Miesto intriga, klamstiev a negatívne energie, ale tak niekto s tým vie žiť, niekto s tým chce žiť. Pre mňa je negatívna energia negatívna a už ma unavuje. Unavuje ma to a vlastne ju ani nechcem, odmietam tú negatívnu energiu. Takže týmto to je pre mňa uzavreté. Žiadne dôvody vysvetľovať nebudem, pretože ten, kto už pochopil, o čom je tento systém, tak to chápe.
proste tak. A ja nevidím žiadny rozdiel medzi tým, čo tu bolo, čo je teraz a čo tu bude, veď, čo sa chystá. To, ja tam nevidím žiadny rozdiel a preto sa tomu vyhýbam a odmietam to. Odmietam. Odmietam týchto ľudí, odmietam toto rozmýšľanie, odmietam tento systém, odmietam toto všetko. Hovorím v prvom rade, čo je dôležité, je postarať sa o svoju rodinu. Mne sa ešte najvyššie teraz bude sťahovať skoro celá rodina k nám na dedinu, takže my tu budeme spolu. A to, ako sa niektorí ľudia vyjadrujú posmešne o tých občinách a o týchto veciach, tak presne to je to, čo tu chýba, a ne ďalších 10 politických strán. Presne toto rozmýšľanie tu chýba, pretože keď bude v poriadok v nejakej rodine a budeme si pomáhať a bude to tam fungovať, budeme blízko pri sebe a proste budeme spolu tráviť čas, pracovať, rozumieť si, triediť, šetriť, spravovať, tak potom to vieme preniesť na ďalšiu rodinu, na ďalšiu, na obec, na mesto, na celú krajinu. Pretože ak to niekomu nefunguje doma v rodine, tak to nemôže fungovať ani na ulici, ani v obci, ani v meste, ani nikde proste. Ak to nefunguje v nejakej politickej strane, čo to nefunguje ani v jednom, pretože tam sú mocenské záujmy a každý si pozerá na to svoje blaho, tak keď to nefunguje v jednej politickej strane, tak ako chce tá strana potom riadiť celé Slovensko? Proste to nemôže byť. Sme v tom sami, sme na to sami. A to je podľa mňa najzákladnejšie. Nech sa deje, čo chce. Či padne bankový systém, či bude vojna, či nastúpi iná vláda a zase budú nejaké zmeny. To absolútne, toto nech ide mimo nás. Toto nech sa nás netýka. My nech máme čím nakrmiť naše rodiny, nech ich môžeme ochrániť, obraniť, či už ekonomicky, čo sa týka vedomostí, právne, úplne, čo sa týka všetkého. My sa musíme postarať o seba, o svoju rodinu. Potom dve rodiny, ktoré sa o seba vedia postarať, pomôžu tretie rodine. A tieto tri rodiny potom môžu pomáhať ďalej a môžu spravovať, riadiť, radiť sa a podobne. Všetko sa stáva od základov, všetko. A nedá sa to ošaliť proste. Ako náhle chceme niečo, čo sa tvorí systémovo, preskočiť, tak to je proste zle, je to chyba, je to ako keď si niekto dá kapitánsku hodnosť, ale nič pod kapitánskou hodnosťou nepozná. Nerobil, nevypracoval sa. Proste kapitán nemôže byť, lebo není. Má akurát tak hodnosť. A už mi prišla rodinka. Takže hovorím, ako náhle toto chce niekto ošaliť, tak to je zle. A ešte aj dom sa stáva od základov. Takže tam musíme začať. Pochopil som, že nikto cudzí za nás nič neurobí, nikto cudzí za nás nič nevybojuje, nikto z nich tu není za ľudí, nikto ani jeden, absolútne, ani jeden tu není za ľudí. Ešte aj v histórii pár ľudí, ktorí tu boli akože za ľudí, že naozaj im na tom záležalo a bojovali, tak to neprežili. To zlo bolo mocné a bude mocné, kým mu to dovolíme. Keď sa na to pozriete, akože aj čo sa týka vnútorného cítenia, tieto negatívne energie, hovorím, ja ani neviem, či nám už nezakázali pestovať, ja vôbec neviem, lebo ja to nesledujem, mňa to vôbec nezaujíma. Vôbec ma to nezaujíma. A ešte aj čo sa týka pocitovo, že keď sa na to pozrieme, že vnímame to, nevieme s tým robiť, behame od jedného k druhému, ten je dobrý, ten bude dobrý, to sú poronarodní. Pritom keď sledujeme, čo robia teraz zrazu, henty sú poronarodní a tí, o ktorých predtým tvrdili, že sú poronarodní, tak už nejsú poronarodní, lebo sa nespojili s tými poronarodnými. No to je katastrofa, to je v čom je to iné, o čo je to lepšie, alebo aká je to je úplne. Ale pritom, keď trávite čas s rodinou a spolu tu budete sadiť a budete polievať a budete sa tešiť z toho a budete tráviť čas spolu v bazene celé leto a proste tak, to je všetko, to je pozitívna energia. Je to pozitívna energia, niečo ste urobili, niečo z toho máte, proste to je všetko pozitívna energia. Ešte aj pocitovo, čo by ste chceli viac? Ja si tu teraz
teraz si tu sadím, teraz si tu rotovátorujem, šinťakujem, potom po obede, za chvíľku ešte teplo, vyberem psov, idem s nimi, do večera tu budem s nimi až do tmy. Tak to je všetko, to je proste pozitívna energia. To ja chcem pozitívnu energiu, ja nechcem negatívnu energiu, ja už nechcem sklamanie, ja nechcem veriť v niečo a v niekoho, v čo, alebo v koho nemôžem veriť. A nechcem tento starý systém a proste nechcem to. Nechcem to. Hovorím, všetko sa vyvíja, všetko sa mení, ľudia sa vyvíjajú, ľudia sa menia. A čo sa týka... Možno to ešte veľa ľudí dnes nepochopí, lebo k tomu treba dospieť. Ale najpodstatnejšie je, nech každý robí, čo ho baví, čo cíti a bude šťastný. Takže snad som vám to vysvetlil a odmietam sa spoliehať na starý systém, odmietam sa spoliehať na kohokoľvek cudzeho, ktorý, čo už je chore, teda ako každý jeden z nich chorý, o sebe vyhlási, že on je presne ten, koho treba nasledovať. To si treba zaslúžiť. To není, že to poviem. Výsledky majú hovoriť v prospech niekoho. Majte sa krásne, čaute.